Zdravím vás, volám sa Michal Mikula a v tomto videu by som vám chcel predstaviť zase niečo nové ohľadom textov, ohľadom prekladov. V tomto videu by som vám chcel predstaviť, ako si preložiť prakticky akékoľvek video z angličtiny alebo dokonca aj z iného jazyka ako angličtiny do slovenčiny, teda do češtiny. No a ja vám ukážem v podstate v tomto videu, ako si to preložiť rýchlo a efektívne. Takže poďme rovno na to. Nájdeme si nejaké anglické video. Ja si schválne vlastne otvorím Breakdance, to je v podstate náš systém, cez ktorý my budujeme naše stránky a stránky našich klientov po väčšine. Nehovorím, že úplne všetko, ale po väčšine. No a mimochodom, ak by ste chceli nejaký web alebo čokoľvek ohľadom sociálnych sietí alebo reklamy, marketingu, tak kľudne si pozrite našu webovú stránku monetico.sk. To len tak mimochodom. No a poďme rovno na video, takže poďme si pozrieť nejaké videjko. Takže OK, takže vidíte, že vlastne momentálne nám to neprekladá. Neprekladá nič, počujeme len angličtinu. No ale môžete si zadať titulky. Ja to schválne dám na pôvodnú verziu, takže vlastne titulky sú vypnuté. Takže dáme si titulky zapnúť. A ja to už mám predpripravené ako keby, tým, že vlastne že stále používam ten preklad, tak sa vrátim do pôvodného nastavenia a to je angličtina. To sú pôvodne generované titulky. Čiže ak sa chcete napríklad aj učiť po anglicky a chcete počúvať, čo hovorí a vlastne čítať, respektíve čítať aj čo hovorí, tak vlastne je to naozaj veľmi dobré, alebo vlastne ak neviete ešte 100% tú angličtinu a chcete sa takisto naučiť angličtinu, tak toto je naozaj tiež veľmi efektívna metóda, ako vlastne napríklad si prekladať titulky do češtiny a vlastne takýmto spôsobom sa môžete učiť a môžete pozerať a môžete vnímať tie slova, ktoré sú tam a môžete to takýmto spôsobom strebávať. Je to naozaj veľmi dobré. Počul som o ľuďoch, ktorí sa takýmto spôsobom naučili angličtinu a mne to takisto veľmi pomáha. Takže tak. No a poďme na to. Takže angličtina, titulky a dáme si automaticky preložiť. Dáme automatický preklad a dáme automatický preklad do češtiny. Takže vlastne vidíte, hneď sa nám to preložilo. Môžeme si zadať dokonca tento automatický preklad aj do slovenčiny. Opla, dáme si takto. Automaticky preložiť. Môžeme si zadať aj do slovenčiny. Máme tu slovenčina. Ale slovenčina neprekladá ináč veľmi dobre. Takže ja osobne neodporúčam veľmi prekladať do slovenčiny, lebo naozaj slovenčina buď neprekladá veľmi dobre, alebo často neprekladá vôbec. Neviem prečo, neviem akým zázrakom, ale proste tak sa to deje. Takže vlastne odporúčam vám prekladať stále do češtiny. Myslím si, že česky rozumiete a vlastne naozaj je to veľmi efektívne, veľmi obrovská pomoc, lebo naozaj si trúfnem povedať, že možno 95% videí na YouTube ide takýmto spôsobom preložiť a či už majú tie titulky v podstate importované, že oni si nejak importovali, alebo vlastne už YouTube tie titulky samo importoval, tak vlastne tak dá sa to, naozaj dá sa to ešte aj krkolovná angličtina, ktorá je vlastne, keď počujete nejakého človeka, ktorý nie je rodený v Amerike alebo kdekoľvek vlastne nerozpráva proste rodené po americky, po anglicky, po americky, čo nerozpráva rodine po americky, tak vlastne ani takýto človek aj takéhoto človeka v podstate vie rozpoznať. Naozaj je to veľmi, veľmi kvalitný prekladač a vlastne môže vám pomôcť naozaj buď v tom, ako sa učíte anglicky, alebo vám naozaj môže pomôcť tým, že vlastne chcete si pozrieť nejaký video a kľudne máte to doslova do písmena ako film s titulkami. A takýmto spôsobom si viete zapnúť, hovorím, že na takmer všetky videá, ktoré sú na YouTube. No a to je všetko. Ja pevne verím, že sa vám toto video páčilo, čo sa týka prekladania, prekladačov a vlastne takýchto hackov na prekladanie. To je asi všetko a to je asi posledné video. Neviem, či ma niečo napadne, ak ma niečo napadne, určite ešte nahrám, ale mám kopec predpripravených videí vlastne, ktoré budem publikovať ohľadom ďalších tzv. Life hackov, čo používam na Macu, aké rôzne vychytávky používam na Macu a vlastne ako napríklad si organizujem čas online a tak ďalej a tak ďalej. A ja budem veľmi rád, ak ma podporíte napríklad lajkom alebo odberom tohto kanála. Takže to je z mojej strany všetko, ja sa s vami lúčim, majte sa krásne, ahojte.